Ahojte, témou dnešného videa bude duševné zdravie vegánov, ale nie z toho hľadiska, že niekto na internete si myslí, že vegáni sú šialení alebo nemôžu mať všetkých 10 pokope, ak sa rozhodnú dobrovoľne nie jesť meso a tak ďalej, ale bude to z toho hľadiska, čo naozaj vegánom hrozí vďaka tomu, že riešia vlastne takú tému, akou je utrpenie zvierat. Mnohí z nás určite k vegánstvu priviedli rôzne zábery, dokumenty, kde je natočené drastické zaobchádzanie so zvieratami, utrpenie zvierat a naozaj veci, ktoré sme si dovtedy nevedeli predstaviť, o ktorých sme ani netušili. A toto pre niekoho je taký ten prvý impuls, prečo sa stať vegánom a vlastne tieto videá sa množia všade, potom ich vidíme a vidíme to už nakoniec všade. Všade vidíme len toto utrpenie a ako vegáni sme tomu asi najviac vystavovaní a hlavne táto etická stránka nás asi drží pri tom, že chceme byť vegánmi preto, aby sme zvieratám tohoto utrpenia pomohli. Ale tým, že sa vystavujeme týmto videám, ktoré sú naozaj na všetkých sociálnych sieťach, si tak trochu ubližujeme a neuvedomujeme si to. Ja som si to tiež neuvedomovala. Až keď sme nemali prednášku s Melanie Joy, ktorá je autorka knihy Prečo jeme prasatá, obliekame si krávy a milujeme psov, tak by mal byť ten slovenský preklad. Snažím sa menej tých anglických výrazov, aby ste mi všetci rozumeli. Každopádne linky budú dole pod videom, keby niečo. A ona spomínala vlastne to, že vegáni môžu a často trpia, rovnako ako rôzni iní aktivisti, ktorí sa stretávajú s takýmto utrpením, sekundárnou posttraumatickou poruchou. Aby ste pochopili, čo znamená táto sekundárna traumatická stresová porucha, tak by to malo byť správne a celé. Tak vám to vysvetlím na takom jednoduchom vlastne príklade, že máte človeka, ktorý prežije nejakú traumu, stane sa nejaká katastrofa alebo vojna, kde povedzme vidí ľudí umierať alebo sám je nejak zranený. Je to udalosť, ktorá zasiahne jeho priamo a on je vlastne nejakým spôsobom obeť takejto traumatickej udalosti. A potom sa môže stať to, že niekomu o tejto svojej traume povie, alebo niekto má z tejto traumy, z tejto udalosti nejakú fotku, alebo z toho nejaké video. A toto video si pozrú ostatní ľudia a vidia, ako tomu človeku je tam ubližované, alebo ako proste niekde kvôli vojne zomierajú deti, alebo iné veci. A tieto ľudia, ktorí vidia toto video a sú, povedzme, empatickí a vedia sa vcítiť do tejto situácie, dokážu vlastne na seba prebrať trochu tejto traumy. Preto je to taká sekundárna traumatická stresová porucha, pretože oni dokážu vlastne trpieť spolu s tým človekom, ktorý zažil tú traumu na sebe. A to isté sa stáva aj pri zvieratách a keď vidíme všetky tie videá, tak sa vieme do nich cítiť a je nám z toho zlé, proste plačeme, je nám z toho smutno, nevieme sa na to pozerať a tieto videá, ktoré sú naozaj takéto emocionálne nabité, majú veľký potenciál spôsobovať potom nám ako sledujúcim takúto traumu. Počas aktivistického semináru s Melanie Joy nám Melanie dala vyplniť také dotazníky, dá sa povedať. Ja myslím, že to boli nejaké dve strany papiera, kde boli najrôznejšie vlastne príznaky tejto poruchy stresovej. A bolo toho naozaj veľa. Bohužiaľ, už nemám tento papier, nikde doma som ho nenašla. Niekde bude založený. Každopádne mám tu nejaké príznaky, z ktorých sa určite niektorí z vás poznáte a vlastne oni nám ten test vyhodnocovali takým spôsobom, že ak sme dosiahli určitý počet týchto príznakov, tak už by sme si mali na seba dávať pozor a uvedomiť si, že tu nám môže byť niečo zlé. Myslím si, že dnes asi každý človek v spoločnosti bude zažívať nejaký z týchto príznakov a nemusí to byť len kvôli tomu, že sa pozerá alebo vidí proste to utrpenie zvierat, ľudí alebo planéty, ale celkovo ľudské zdravie a vzťahy sú také komplexné, že vždy bude nejaká úzkosť a podobné veci. A ja som už tam mala tých vecí viac, takže som vedela, že ok, tak mala by som spomaliť, a nie vo vegánstve, ale aj vo vegánstve vlastne, aby sa to nejakým spôsobom neprehlbovalo. Čo som ja veľmi ako prvé zaznamenala, že určite mám, a sú vlastne také rušivé myšlienky a spomienky kdekoľvek cez deň alebo hlavne pred zaspávaním. A to môžete poznať, že láhnete si do postele a
vaša myseľ sa začne túlať, začnete si myslieť na ten deň, nechcete zaspať. A ak sa vám stáva pravidelne, že nakoniec prídete k tomu, že si premietate to zvieracie utrpenie pred spaním a potom nemôžete zaspať a ste z toho vlastne smutní, začnete v noci pred spánkom vlastne plakať a podobné veci, tak to je presne prvý taký príznak toho, že to nie je úplne všetko OK. A ja som mala takéto rušivé myšlienky veľmi často pred spánkom a aj behom dňa, že proste sedím, rozmýšľam a zrazu proste príde takáto myšlienka z ničoho nič, proste niekedy úplne bez nejakého podnetu a hneď myslím na tieto škaredé veci, na krv, na mŕtve zvieratá a na to utrpenie, ktorému vlastne nie som schopná nejak pomôcť. Takže to bolo pre mňa také prvé. Potom je tam strata viery v ľudí a v ľudskosť. A toto veľmi, veľmi veľa vegánov zažíva a vieme to prejaviť na internete a vieme povedať, že proste ľudia sú zlí a proste nemá to nádej a tak ďalej. Takže myslím, že táto strata viery v ľudí a v dobro a v ľudskosť a nejaká taká strata tej nádeje je u vegánov veľmi častá. A asi sa aj nikto nevyhne, pretože je to taký ten prvotný šok, že človek zrazu zistí, že ľudstvo robí všetky takéto zlé veci a škodí tým planéte, vlastne ubližujeme tým sami sebe ako svojej budúcnosti a človek je z toho taký rozčarovaný a proste prestane veriť v ľudí. No. Ďalšia tretia vec, čo tu mám poznačené napríklad, je silný pocit viny. Toto som našťastie nezažila, ale s tým, že stretávam rôznych z vás a rôznych z vás, čo ma sledujú, mi píšete, viem, že niektorí z vás máte pocit viny, keď aj omylom niečo zjete, čo bolo živočíšne a máte pocity viny, že bože, tak dlho som vlastne k tomuto všetkému bol akože slepý a zatváral som oči. Takže tieto pocity viny sú tiež asi také častejšie. To všetko samozrejme môže už prerásť aj rovno do depresie, úzkosti, veľkej zlosti alebo hnevu, ktorá sa tiež dokáže tá zlosť prejaviť na internete, čo vidíme. Potom záchvaty napríklad paniky, zúfalstvo, strach a napríklad potom ešte aj nočné mory alebo zlé sny. To asi tiež súvisí hlavne s tými rušivými myšlienkami, že keď už to neprichádza na človeka v tom bdelom stave, tak potom sa to zase prejavuje aj počas tej noci. A týchto príznakov je určite viac, ale toto boli také tie top, ktoré vidím v okolí a ktoré som si tiež niekedy akože prežila aj s tou depresiou a s takýmito vecami. Ja to mám väčšinou tak, že som nejaký ten týždeň OK a vidím všetko celkom optimisticky a potom zrazu je to také veľmi pesimistické a všetkom sa mi to takto strieda. A ja som dlho bola optimistický človek, aj som si myslela, že som optimistický človek, ale potom som akosi vo svojom vnútri objavila toto všetko, že je tam proste veľa smutku, veľa proste beznádeje, úzkosti, depresie a tak ďalej. Nie všetko súvisí len s vegánstvom, pretože hovorím, že ten náš život je komplexný a máme kopec trápení a proste stresu v živote a ja si teraz často hovorím, že proste všetci žijeme v takej neistote, lebo nikto nevieme, čo bude a sme všetci to proste také stratené akože duše, čo sa snažia zistiť, že ako sa tu dá prežiť. Takže je tam toho naozaj veľa, ale ja som chcela hlavne bojovať s tými myšlienkami na mŕtve zvieratá, na utrpenie zvierat a na trpiace zvieratá pred spánkom, pretože to bolo naozaj asi najmenej príjemnejšie a ani teraz mi nemohlo príjemné vôbec na to myslieť, lebo sa mi vybavujú proste tie videá, že som niekedy videla takéto veci. A chcela som sa vrátiť aj trochu viac k tomu optimizmu, povedzme, a zbaviť sa takej tej nedôvery v ľudstvo. A teraz, keď hovorím, že chcela som sa vrátiť k optimizmu, tak nie je, že teraz byť len slniečko, pretože to zase ja neuznávam. Ja uznávam to, že musí byť aj človek musí spracovať tie negatívne pocity a nemôže sa len hrať, že všetko je dobré a nahovárať si. Ale chcela som si nejakým spôsobom nahovoriť aspoň to, že naozaj ľudstvo bude v pohode a netrápiť sa ešte takýmito zbytočnými vecami. Takže nejaký taký zdravý optimizmus založený proste na niečom racionálnom, nie prehnane nejaké slniečko na hnoji bez nejakých dôvodov, ale celkovo si to položiť tým, že áno, máme ešte pred sebou dlhú cestu, ale momentálne sme teraz tu, kde je ľudstvo
asi v najlepšom bode. Síce robíme teraz z toho globálneho hľadiska naozaj veľa, veľa odpadu a podobných vecí, ale máme pred sebou kopec možností, kopec budúcnosti, oveľa viac zaujímavé. A keď sa človek pozrie na tú minulosť, tak v tej minulosti boli ľudia k sebe ešte horší. Takže môžem povedať, že áno, s každou ďalšou generáciou vidím, že tam nastáva niečo pozitívne. Takže to som si chcela nejakým spôsobom trošku utvrdiť. A môžem našťastie povedať, že posledné 3-4 mesiace som už nemala s týmito rušivými myšlienkami behom dňa, pred spánkom, ani s tou vierou v ľudstvo nejaký problém. Takže tým sa dostala vlastne k tomu, že čo mi k tomu pomohlo. Okrem toho, čo už som spomínala, že teda nie je racionálne si povedať, že áno, bude to dobré a utvrdiť sa v tom, že nejdeme do záhuby a nie všetci ľudia sú proste hrozní. Takže samozrejme mi v tom pomohlo to, že som si toto hovorila, že som si o tom viac čítala a pozerala sa na tie pozitívne stránky, čo sa dali nájsť. Určite je tých vecí viac, niekomu pomáha napríklad to, že si každý deň uvedomiť tie dobré maličkosti v dni a byť proste vďačný za to, čo človek má a za tieto veci. A ja som teda vďačná za to, že to ľudstvo napreduje tým správnym smerom, aj keď sa nám niekedy môže zdať, že nie, ale to mi celkom pomohlo. A potom mi veľmi pomáha napríklad ako ľudský kontakt, neizolovať sa, čo ja väčšinou tiež robím, že proste mám rada svoj pokoj a svoj kľud. A potom, keď som zrazu s ľuďmi, tak zistím, že však s ľuďmi je fajn, dá sa pokecať, dá sa zabaviť. A veľmi mi v tom pomohli proste priateľstva aj s ostatnými ako kamarátmi, čo sú vegáni a nevegáni. S akýmkoľvek proste dobrý ľudský kontakt, kde môžete ísť proste von, pokecať si, zabaviť sa, proste povedať si čokoľvek, tak to mi strašne pomohlo a potom som vlastne tiež naberala tým takú tú vieru v ľudsko, že ľudia sú dobrí, aj keď robia niekedy zlé veci alebo proste nerozmýšľajú nad dôsledkami, tak sú stále dobrí, takže tento ľudský kontakt mi veľmi, veľmi pomohol. A na to mám ešte stále čo zdokonalovať, ale vždy mi dobre padne proste byť s ľuďmi, s ktorými poznám, s mojimi kamarátmi a neizolovať sa, nebyť sama a nebyť v depresiách a takéto veci, proste ísť von. Tretia vec, ktorú som spravila, bolo, že som si už prestala pozerať tieto videá a všetky tieto materiály, ktoré môžete vidieť na sociálnych sieťach, absolútne cielene. A tam to je taký boj, že človek má niekedy pocit, že musí vidieť všetky tieto veci, pretože je vegán, zaujíma ho to a cíti sa za to tiež nejakým spôsobom zodpovedný, že by mal tieto veci sledovať a že by ho mali zaujímať. A vlastne nemali. Ja už som proste za tých 5 rokov vegánstva videla všetko a už nepotrebujem vidieť nič, pretože ja nemôžem byť potom napomocná ani tomu prípadu, ktorý vidím online, ani proste dlhodobo v rámci svojho blogu, ani svojho vlastne života, ak budem len prepadať týmto depresiám a podobným veciam. Takže som, aj keď niekedy s veľkou ľutosťou proste prestala sledovať rôzne vegánske stránky, rôzne organizácie, či už slovenské alebo zahraničné, kde som sa stretávala s týmito príbehmi a s týmito fotkami zvierat. Nechala som si len tie stránky, ktoré prinášali viac menej pozitívne správy a keď už aj teraz sa mi tam dostane nejaká taká negatívna správa, ako teraz naozaj veľa mačiat je vyhodených všade po Slovensku aj po Česku, tak sa snažím to filtrovať a neklikať na to a nezaujímať sa o to toľko, lebo naozaj nemám moc čo spraviť z týchto prípadov. A teraz toho naozaj bolo v médiách dosť, či už to bolo proste nejaké zabíjanie tigrov tu na v Česku, alebo to bolo kreslenie po koníkoch a takéto veci, tak ja som sa snažila to proste nejak vytesniť, že to už naozaj nie je moja bublina. Že toto sú dobré správy pre tých ľudí, ktorí si úplne nie sú vedomí toho, o čom je vegánstvo, ale pre mňa už to je zbytočné a škodlivé hlavne. Ak ste si teraz uvedomili, že aha, môže tu byť niečo zlé a možno, že budem potrebovať tiež na sebe nejak zapracovať, tak určite je dobré siahnuť aj po nejakých knihách, ktoré sú celkovo na tému trauma a vyrovnávanie sa s traumou. Určite to pomôže aj vám, či už proste ste aktivista, či už zachraňujete mačky, psov, ste vegán, vegetarián alebo čokoľvek, zachraňujete ľudí, zvieratá, mačky,
deti, čokoľvek, tak je dobre mať proste po ruke asi nejakú literatúru o traume a s tým, ako sa s ňou vyrovnávať. Môžu byť už nejaké naozaj psychologické postupy, ak by ste potrebovali, lebo pre mňa to bolo ešte také celkom povedzme ľahké, ale niekto môže mať túto vlastne posttraumatickú disorder na takej úrovni, že nemôžu už ani cez deň fungovať bežne a vtedy treba naozaj vyhľadať nejakú pomoc. Ja vám dole pod videom nechám linky možno aj nejakú literatúru alebo na ne ďalšie veci, takže ak máte pocit, že je toho na vás veľa a už sa nemôžete proste pozerať na tento svet a ste veľmi negatívni a máte depresie, tak si určite pozrite nejaké ďalšie veci. Určite v tom nie ste sami, každý vegán zažíva nejaké tieto negatívne veci a musí s nimi nejakým spôsobom bojovať a myslím si, že to nie je len o vegánov. Ako kto z ostatných ľudí je stále len šťastný? Asi nikto. Každý riešime niečo iné, čo nás trápi v našich životoch, či už je to proste osobné alebo skrz nejaké takéto témy, ktoré nás zaujímajú, takže všetci by sme mali si dávať pozor na svoje duševné zdravie a nezanedbávať ho. Ja mám tiež ešte kopec ďalších vecí, ktoré nesúvisia s vegánstvom, ktoré ma trápia v mojom živote a teraz chcem sa postupne k ním dostávať a potom nejak budovať to svoje OK štádium vyrovnanosti zo života a so všetkým. Takže ak by ste mali nejaké ďalšie tipy, ak ste niečo takéto prežili alebo máte nejaký svoj postup, ktorý vám pomohol, tak ho určite napíšte dole do komentára. Ja si to veľmi rada prečítam a držím vám všetkým palce a zatiaľ sa majte krásne. Čaute.